Doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Po trošku nudnejších videách, zameraných skôr na také kľudnejšie a defenzívnejšie akcie, sa dnes pozrieme na samotnú kráľovnú trhu. Aktuálne najhodnotnejšou firmou sveta je Nvidia, ktorá má ako jediná kapitalizáciu väčšiu ako 4 bilióny dolárov. Nie sa čomu čudovať, veď ešte v septembri roku 2020 stála jedna akcia menej ako 13 dolárov. Teda nie tak úplne, keďže akcia už odvtedy prešla dvakrát splitom. Najskôr ste v lete 2021 za jednu akciu dostali 4, potom minulý rok dokonca 10. Súčasná cena? Cez 174 dolárov, čo značí za posledných 5 rokov výnos skoro 1280%. V normálnej reči to znamená, že dnes máte zo svojej investície skoro 13-násobný čistý zisk. Tento rok to zase tak úžasné nie je, ale stále je to pekných 26%. Ako ste už ale mohli vidieť aj v minulých videách, od januára je hneď niekoľko akcií, ktoré Nvidiu porážajú. Nvidia je zameraná na výrobu grafických procesorov, čo síce bolo populárne aj kedysi, lenže v modernej dobe plnej umelej inteligencie to táto spoločnosť vychytala úplne inak. Ich procesory totiž absolútne dominujú práve pri vývoji umelej inteligencie a deep learningu. No a keď videli, že to šlape, začali vytvárať aj čisto špecializovaný hardware a software na umelú inteligenciu. Aj vďaka tomu rastú šialene nielen ich príjmy, ale rovnako tak už aj spomínaná cena akcií. A pred týždňom zverejnili asi ako úplne posledný gigant výsledky za druhý kvartál. Tak sa na to poďme pozrieť. Ale ešte predtým nám tam šupni odber a like, však už to poznáš. Už v prvom kvartáli im príjmy medziročne vzrastli o 69% na 44 miliard, a to aj napriek tomu, že marža dosť výrazne poklesla. A na rovnakej vlne sa držali aj v druhom kvartáli, kedy príjmy opäť narástli o viac než polovicu, pričom o 6% prekonali aj tie z prvého kvartálu. Rovnakým smerom sa pochopiteľne vydal aj čistý príjem a tiež zisk na akciu, ktorý prekonal $1, kde boli navyše aj tie medzikvartálne rasty obrovské. A čo ešte dôležitejšie, Nvidia naďalej nespomaluje. Nie, ja nevydychujem. Pretože aj v treťom kvartáli očakáva príjmy na úrovni asi 54 miliárd. A to do toho ešte nezapočítavajú predaje v Číne, kde sa to môže zo dňa na deň zmeniť a ešte viac tak posilniť pozíciu jednotky na trhu. Absolútne drvivú väčšinu príjmov tu tvorí datový sektor, kde to bolo viac než 40 miliárd. Veľkej obľúbe sa tešia procesory z rady Blackwell, ktoré budú používať aj firmy ako Disney, Hyundai, SAP alebo TSMC. Podobne ako v prípade Google alebo Microsoftu sa veľkej obľúbe teší AI Cloud, na ktorom začali spolupracovať s európskymi lídrami ako Francúzsko, Nemecko, Španielsko alebo Taliansko. Podľa CFO by sa celkové náklady na infraštruktúru umelej inteligencie mohli do konca tejto dekády vyštverať na minimálne 3 bilióny dolárov. Podstatne menším segmentom no za to ďaleko bližším a uchopiteľnejším pre bežných smrteľníkov sú procesory do klasických počítačov, kde bol ten príjem iba na úrovni 4 miliárd. Paradoxne, aj napriek týmto skvelým číslam sú v posledných dňoch akcie spoločnosti v červených číslach, no na druhú stranu, pri tých obrovských rastoch v posledných mesiacoch to asi nikomu aj tak nevadí. Navyše na Yahoo Finance zverejnili predikciu cien do roku 2030 a pri pohľade na to sa možno niektorým slušne zatočí hlava. O 5 rokov by totiž jedna akcia mala stať okolo $900, čo oproti súčasnej cene opäť viac než 5-násobok. Nvidia si zároveň vyčlenila až $60 miliárd na spätný odkup akcií. To je samozrejme zvyčajne vnímané veľmi pozitívne, pretože to značí sebavedomie firmy na jej budúci vývoj a tiež to má pozitívny vplyv na cenu akcií. Avšak je treba upozorniť aj na to negatívum, ktorým je umelé dvíhanie zisku na akciu. Na druhú stranu pri pohľade na tie čísla sa zrovna tu asi toho až tak moc báť nemusíme. Okrem toho by sme sa ale ešte mohli pozrieť aj na ďalšiu spoločnosť, ktorá si ide na podobnej vlne. Konkrétne je to Mongo Database. Tí taktiež zverejnili výsledky minulý týždeň a tá reakcia na ne bola brutálna. Akcie vyleteli skoro o 50% a aj vďaka tomu sú od začiatku roku vyššie asi o tretinu. Lenže pravda je taká, že v marci a apríli rovnako tak ponúkli prepad o 44%. Ale vtedy sme teda aktuálne na viac než dvojnásobnej cene. Dosť ich poťahal fakt, že za prvého pol roka pribudlo viac než 5000 zákazníkov, čo značí najsilnejšiu prvú polovicu v histórii spoločnosti. S tým pochopiteľne prišiel aj výrazný nárast príjmov o takmer štvrtinu a prekonanie zisku na akciu, ktorý bol na miesto odhadovaných 66 centov $1. Ideálnou príležitosťou na zväzenie sa na tejto vlne umelej inteligencie môže byť ETF na index, ktorý zahrňa 100 najväčších nefinančných firiem obchodovaných na burze Nasdaq. V eurách je to napríklad na nemeckej burze obchodovaný ticker SXRV. Od začiatku roku je síce toto ETF v minuse 1%, no dobre vieme, že investujeme pravidelne, čo nám vstupné pozície pekne spriemeruje. Takmer 10% indexu zaberá práve spomínaná Nvidia,
ktorú nasledujú Microsoft, Apple alebo Amazon. Také Mongo ale nie je ani tam a ani v indexe S&P 500. Rovnako tak, ako ale prichádzajú rekordné rasty, prichádzajú čoraz častejšie pochybnosti o tom, či sa nejedná iba o AI bublinu. Predsa len, množstvo ľudí sa stále snaží niekde vzadu myslieť na potenciálnu krízu, ktorá sa už naozaj dlhú dobu neukázala a práve táto situácia môže v niektorých chvíľach dosť pripomínať dotcom bublinu z roku 2000. Čo si o tom myslíte vy? A čo by vás prípadne zaujímalo na budúce? Dajte nám vedieť a my uvidíme, čo je v našich silách.